Linka pomoci pre problémy s hazardným hraním je určená teda pre každého, kto potrebuje v tomto smere poradiť, prípadne nasmerovať. Zavolať na linku pomoci nie je prejav slabosti, je to naopak odvážny krok, ktorý smeruje k riešeniu. Rozhovor s odborníkom môže predstavovať pre človeka prvý bod zlomu. Ten moment, keď si uvedomí, že na túto situáciu nie je sám a je možné z tejto situácie výjsť. Pre klientov, ktorí zavolajú na našu linku pomoci, sa snažíme vytvoriť bezpečný priestor na otvorenie sa a možno na také vyrozprávanie, aby teda sme klientov snažili skôr možno podporiť v tom, čo práve oni potrebujú, že naozaj pristupujeme ku klientom individuálne a snažíme sa, aby sme im poradili v tom, čo oni potrebujú. Pri komunikácii s hráčmi alebo teda aj rodinnými príslušníkmi stále apelujeme na to, že linka pomoci pre problémy s hraním je tu pre nich kedykoľvek, že sa nám môžu ozvať opakovane v prípadoch, ktoré potrebujú riešiť.